tejto somatickej pozvánke sa môžeme rozhodnúť, či chceme začať v stoji, v sede alebo v leže. Zavriem si oči a prepojím sa s podlahou. Uvedomím si, ktorými časťami svojho tela sa dotýkam, prichádzam do kontaktu s podlahou. Môžem zavnímať, že podlaha mi dáva podporu. Môžem zavnímať, že aj keď mám zavreté oči, viem, ktorá časť môjho tela je podporená a môže sa ukotviť. Môžem sa doslova napojiť na túto kotvu, ktorá ma drží v priestore. A párkrát sa do tejto kotvy nadýchnem. Čiže smerujem ten nádych do tých častí tela, ktoré sa prepájajú s podlahou, a tým nádychom cítim, ako keby som sa na chvíľu do tej podlahy, do tej podložky ešte trošku viac zaborila, vnorila. Takže dám si takýchto pár hlbokých nádychov až dolu do podlahy, do podložky. Zavnímam to ukotvenie. Zavnímam, ako mi tá podlaha drží priestor. A potom tá poloha, v ktorej som, skúsim sa v nej tak trošku ešte viac ako keby usadiť, zahniezdiť. Čiže aj keď stojím, možná, že budem chvíľu prenášať váhu z jednej nohy na druhú. Ak sedím, tak možno z jednej sedacej kosti na druhú sedaciu kosť. A ak ležím z jednej polky tela na druhú polku tela. Ako keby som sa ešte tak viac chcela ponoriť, uhniezdiť, usadiť do tej podlahy. A vnímam, že aj týmto prenášaním váhy sa ešte viac prehlbuje ten kontakt. Je živý, je to dialóg podlahy a môjho tela. A pozývam vás pomaličky si všímať, čo sa deje v tele pri tomto dialógu s podlahou, pri tomto prenose váhy zo strany na stranu. Takže zahlbme našu všímavosť dovnútra, do tela a poďme si všimnúť, čo sa deje napríklad s chrbticou, s páteří. Aký dialóg medzi sebou vedú jednotlivé obratle stavce. Len takýmto jemným pohybom z boka na bok. A poďme do tohto pohybu pozvať ďalší hlboký nádych, ako keby sme sa chceli nadýchnuť medzi tieto obratle, medzi tieto stavce. Takže nadýchujem sa, možno cítim, ako sa od seba vzdialuje krížová kosť a hlava. Chrbtica, páteř ako keby rástla pozdĺžne. A len chvíľu si budem užívať to predĺžovanie páteře každým nádychom.
pričom stále zostávam v jemnom vlnení tej páteře. Môžem aj meniť polohu, čiže ak som stála, môžem si sadnúť a naopak, alebo ísť do ľahu, kde sa mi tak pohybuje najlepšie, pričom ten pohyb páteře ešte trošku ovplyvňujem hlbším nádychom medzi obratle, medzi stavce. V ďalšom kroku, ak je vám to príjemné, vás pozývam do predstavy, kde pri nádychu sa stavce obratle od seba vzdiaľujú a vytvárajú krásny priestor medzi sebou. A pri výdychu môžeme do tohto priestoru vydýchnuť malé padáčiky bielej púpavy, bielej pampelišky. A opäť hlboký nádych, stavce sa od seba vzdiaľujú a s výdychom fúkame medzi ne biele padáčiky, biele chmíří, pampelišky. A vystieľame každým výdychom priestor medzi jednotlivými obratlami, ako keby mäkkými vankúšikami, polštárikami tohto bieleho mäkkého chmíří. Chrbtica môže sa stále hýbať z boka na bok, možná, že nás vedie do aj nejakého špirálovitého pohybu. Možno sa ten pohyb zväčšuje a možno zmenšuje. Ale vždy dovoľme sa pri nádychu zväčšiť, kde sa hlava oddiaľuje od kostrče, od krížovej kosti. A pri výdychu pozývame a vdychujeme medzi obratle, medzi jednotlivé stavce nové a nové padáčiky bielej pampelišky, bielej púpavy. A už možno pomaličky začínam cítiť tú mäkkosť, vystlanú mäkkosť, vystlané priestory medzi obratlami. Opäť nádych a vydýchnem ešte viac padáčikov a možno už priestor medzi obratlami je plný týchto mäkkých padáčikov, už sú tam celé zhluky, celé tie vankúšiky, ktoré vystieľajú každý jeden obratel. A tak sa ďalšie padáčiky zachytávajú okolo ostatných obratlov, ostatných stien tých obratlov, pozdĺž celej páteře. A pomaličky bude celá páteř obalená takouto mäkkou, hebkou výsteľkou pampeliškových padáčikov. A ja si začínam uvedomovať, ako sa tá páteř v tele teraz cíti, ako mi je v tele, keď celá moja chrbtica, tá chrbticová kosť je vystlaná týmito mäkkými pampeliškami, mäkkou bielou púpavou, jednak medzi jednotlivými stavcami, obratlami a jednak aj navôkol. Môžem si navnímať, či možno aj trošku narástla. Oči mám stále zavreté a môžem si predstavovať takto pampeliškami obalenú chrbticu a môžem ju začať v tele aj preciťovať. A vždy, keď potrebujem, tak každým výdychom si tam môžem poslať čerstvú várku padáčikov z bielej púpavy, z bielej pampelišky. A potom nechávam túto vystlanú páteř v mojom tele tancovať a hýbať celým mojim telom v mäkkosti. V mäkkosti tejto bielej výsteľky.
Ak mi je tá predstava príjemná, tak si môžem pomaličky celú schránku môjho tela, celú tú nádobu vystlať takýmito obláčikami bielých pampelišiek alebo vankúšikami. Ako keby celé telo vyplňali tie drobné padáčiky, to drobné biele chmíří, pampeliškové chmíří. Takže cítim, ako aj moje prsty a dláne sú vyplnené týmto chmířím a vnímam, akú kvalitu to do nich dáva. Možno ľahkosť, možno vláčnosť, mäkosť. Rovnako moje zápestia sú vyplnené pampeliškovým chmířím. Predlaktia, lakte, celé paže, ramená, plecia sú vyplnené mäkučkými padáčikmi pampelišiek. Rovnako krk a obsah hlavy. Nemusím v hlave držať nič. Momentálne je moja hlava, táto nádoba, držaná týmto pampeliškovým chmířím a možno sa tá hlava zrazu zdá byť aj ľahšia, ako sa jemne hýbe priestorom. A vyplním si pampeliškovým chmířím aj celý môj trup, celé torzo, moju pánvu. A rovnako tak moje stehná plné pampeliškového chmíří. Kolená plné pampeliškového chmíří. Podkolenie, lítka. Mäkké vlajúce lítka, pretože sú nadnášané týmito bielými padáčikmi. A rovnako tak moje kotníky, členky, aj chodidlá sú ľahké, pretože sú plné týchto vankúšikov, obláčikov pampeliškového chmíří. A ja sa môžem celá rozpohybovať a nechať sa viesť tou kvalitou tohto chmíří. A ak mi je príjemné, môžem si na chvíľu otvoriť oči, aby som si do pozadia zapla hudbu a venovala si tanec v takejto kvalite, kde telo je nadnášané, nadľahčované pampeliškovým chmířím, jemnými padáčikmi, vyplňajúce celé moje telo, celú tú nádobu. A keď aj nemám teraz po ruke niekde hudbu, tak len zastavím nahrávku a chvíľu si len zatančím, zahýbem sa s touto novou kvalitou. Dajme si pár minút na zahýbanie sa, zatančenie si s touto kvalitou. Tak, a keď máme, pozývam vás veľmi pomaličky, presne ako ten púpavový padáčik, klesnúť do ľahu na zem. Takže pomaličky si hľadám cestu priestorom a možno v takej kolísavosti, presne ako letí ten púpavový padáčik, klesám a hľadám si svoje miesto na zemi. Nechám v sebe aj klesnúť a dosadnúť všetky tie padáčiky. A potom ešte stále so zavretými očami vás pozývam do jemného prevaľovania sa po zemi, ktoré môže prerásť až do jemného masírovania tela, kde tým masérom je podlaha. Takže skúsim sa takto vymasírovať z každej strany, dopriať každej strane môjho tela kontakt so zemou.
vymasírovať si kosti, cez ne ostatné tie mäkké vrstvy, orgány. A pomaličky budem práve cez túto masáž, cez túto spätnú väzbu podlahy sa preciťovať v tele, zavnímávať svoju hmotu, jej mäkkosť, jej tekutosť, jej poddajnosť. Kľudne si aj tu môžem pristaviť nahrávku, ak by som dnes potreboval viac času na takýto grounding, takéto uzemnenie sa alebo premasírovanie toho telíčka za podpory podlahy. A potom pomaličky utíším aj tento pohyb. Dám sa do mne vyhovujúcej polohy a chvíľu budem integrovať. To znamená, že budem ešte chvíľu pozorovať dozvuky toho pohybu, toho tanca, ale aj samotnej masáže v tele. Ako sa telo cíti teraz oproti začiatku. Ako sa mi v ňom dýchá, ako sa mi v ňom leží. Čo všetko sa v ňom deje, čo všetko v ňom prebieha. A keď aj tieto deje pomaly ustanú, tak si dovolím len spočinúť. A ja vás pozývam ešte do pár minútového spočinutia, z ktorého potom veľmi pomaličky prezrite, precitnite do miestnosti pohľadom, dajte si dosť času predtým, než vstanete cez bok. Doprajte si tak dlhé spočinutie, aby ste sa tam stretli s takým svojim osobným neutrálom, osobným bodom 0, z ktorého sa vám potom z toho spočinutia bude chcieť odtlačiť, odtisknúť sa do ďalšieho diania vo vašom dni. A ja vám prajem krásny deň.